Prajem pekný deň. Moje meno je Robert Lenický a som z portálu IT Návody.sk. V tomto tutoriáli sa pokúsim vysvetliť definovanie a používanie parametrov v programe ANSYS Workbench. Takže otvoríme si Workbench. V podstate celé to bude spočívať v tom, že si nakreslíme nejaký profil geometrický a pokúsime sa ho parametrizovať. Vyberieme si nejakú analýzu, v podstate jedno akú, steady state thermal. A ešte ideme do Tools, Options, Appearance a zmeníme si farbu pozadia. Ja ju už mám zmenenú, vy si to prekliknite na Solid a tu si kliknite bielu farbu a dajte si OK. Čiže pri kreslení budete mať takéto biele pozadie, nebudete sa mať ten modrý gradient. Klikneme si na časť Geometria. Spýta sa nás to na defaultné jednotky, dáme si, že budeme kresliť v milimetroch. OK. Tak vidíme, máme toto biele pozadie. Klikneme si na XY os, dáme si pohľad spredu a ideme kresliť. Čiže nakreslíme si jednoduchý L-kový profil. Najskôr si zapneme mriežku a uchytávanie na ňu. Mriežku máme 10 mm a medzi tým povedzme 5. Tak toto vyzerá. Ideme do časti Draw, dáme Polyline, ešte si to trošku priblížime. Polyline. V časti 0,0 spravíme prvý bod. Dáme to napríklad potiaľto. Takto. Trošku si to oddialím. A neklikneme zase do toho posledného bodu, ale dáme, že closed end. Tým sa nám to L-ko uzavrie. Máme ho nakreslené, ešte si ho okotujeme. Musíme si ho okotovať, pokiaľ chceme parametrizovať, čiže dáme horizontál a okotujeme túto. Budú tam 4 koty a túto, vertikálne tiež 2. Tak, máme všetky koty a ideme do časti modeling naspäť. Klikneme si na toto XY, dáme si ten náš sketch a tu vidíme tie naše veci. Čiže vidíme, že táto vrchná má 6 mm, môžeme to tu zmeniť, napríklad na 8, dáme Enter a zmení sa nám to. A my to chceme parametrizovať, takže klikneme na toto a nazveme si to. Môžeme si to nazvať napríklad hrúbka hore. Nazveme si takto všetky. Toto je spodná noha. V3 je hrúbka dole. Toto je horná noha. Dobre. Teraz, keď si ideme do časti Tools a Parameters, tak vidíme tu tie naše veci. Keď sa preklikneme do tejto časti, tak vidíme, že toto je názov, pod ktorým ho pozná ANSYS a toto je názov, pod ktorým ho poznáme my. Čiže on v podstate tomuto prideluje ten náš názov. Môžeme to aj meniť. Napríklad dĺžku tej hornej nohy dáme 1,5 krát a teraz keď dáme check, tak sa nám to zmení a vidíme, že sa predĺžila. My to ale teraz nechceme. V podstate vždy, keď dáte check, tak sa to skontroluje a aplikujú sa tie zmeny. A my chceme ale niečo iné. Máme to jednoducho parametrizované a teraz keď zídete naspäť z základného okna Workbenchu, tak tu vidíte, že parameter set. A tu vidíme všetky tie naše parametre. Aj niekedy to treba takto rozkliknúť, že tam nie sú. Dobre, parameter 1, 2, 3, 4 a hrúbka hore, hrúbka dole. Chceme, aby mali tieto dva rovnakú hrúbku vždy. Tak to spravíme tak, že dáme si napríklad parameter 1 a pridelujeme mu sem do časti Expression, napíšeme, že P3. Pozor na veľké malé písmena. Čiže teraz parameter 1 je rovnaký ako parameter 3. Čiže keď zmeníme parameter 3, dáme mu napríklad 8, tak sa zmení aj parameter 1. Alebo 4.
4, zmení sa parameter 1. Teraz keď dáme update project, tak sa nám aplikujú tie zmeny. Môžeme ešte pomeniť nejaké iné veci. Horná noha bude 20. Spodná bude 15. A dáme update. OK, teraz keď prejdeme naspäť, dáme si ten sketch, dáme si pohľad spredu, pozrieme si tie parametre a vidíme, že sú zmenené 4, 4, 15, 20. Takže takto sa jednoducho parametrizuje. Obdobne to funguje aj pri simulácii, kde takto môžete meniť okrajové podmienky modelu, napríklad nejaký prúd, teplotu, čokoľvek. A vzniknú vám takzvané design pointy. O tom si ale povieme v ďalšom videonávode. Ďakujem za pozornosť.